Čaučí mňaučí, Muky Marian. Ak sa ti páčia moje videá, nezabudni tam dať like, share, prihlás sa na odber, daj tam ten zvonček, aby si nikdy neprišiel o moje vynikajúce videá. Čaučí mňaučí, Muky Marian. Vítajte pri dnešnom videu. Konečne máme vonku krásne. Slniečko vychádza, vtáčiky čvírikajú. Tak som vyšiel z izby a točím niečo vonku. A bude to mať aj s tým niečo spoločné, lebo téma bude kardio. A že či... že ako si nájsť čas na to kardio, lebo som dostal už veľa takých otázok, že proste ja nemám čas na to, aby som robil kardio. Proste kde si ho mám? Ja chodím do roboty, ja mám deti, ja mám hento a nemám čas robiť to kardio. Najskôr. Musíš robiť to kardio? No proste nemusíš. Nemusíš, dokážeš schudnúť aj bez toho. Ale zasa budeš musieť jesť o to menej jedla. Lebo aby si to vykryl, to čo robíš to kardio, to sú spálené kalórie a tým pádom môžeš jesť viacej. Chápeš? A druhý faktor, ktorý je ešte dôležitejší, je to, že je to zdravé. Je to skvelé pre srdce, pre plúca, pre celý organizmus. Očistíš si mysel. Pozri sa, získaš vitamín D, všetko možné v jednom. Takže rob svoje kardio, aj keď sa ti nechce. A je to veľmi príjemné takto v prírode. Dobre, a že ako si nájsť čas na to kardio? Proste, ja ti to poviem jednoducho. My ako ľudia si nájdeme vždycky čas na to, na čo chceme. Keď je hokej alebo futbal, tak proste aj keby traktory padali, tak tie 2 hodiny času si nájdeš. Keď chceš ísť s kamarátmi von, aj keby čokoľvek, tak ten čas si nájdeš. Takže je to o prioritách. Na čo chceme, na to si čas nájdeme. Aj keby som mal 10 detí a chcem ísť na ten futbal, tak to proste nejako si viem zariadiť. Takže aj toto je o tom, ako to veľmi chceš. A ja to robím nasledovne, lebo ja tiež nemám celý deň voľno, tiež chodím do roboty a ešte aj niekedy videá editujem, natáčam ich, proste mám toho tiež dosť. Ale ten čas na to kardio sa vždycky dá nájsť. Ja to robím osobne takto. Lebo nikde nie je napísané, že musíš ho urobiť teraz, musíš ho urobiť na jeden krát, musíš ho urobiť presne vtedy, alebo ráno, alebo na večer. Ako som už rozoberal jednom videu, že proste je to jedno, či, kedy ho budeš robiť. Ale dôležité je, aby si ho urobil. Takže rozkuskuj si to na viacej časti. Napríklad ja to robím tak, že počas obednej prestávky alebo cez obed, naobedujem sa, alebo pred obedom, idem na krátku prechádzku. 10, 15, niekedy 20 minút. A potom sa vrátim ale na obed, alebo zasa po obede to idem urobiť. Nesedím na obede 3 hodiny a nekecam tam o nezmysloch, lebo viem, že aké sú priority, že čo chcem urobiť, že chcem to kardio stihnúť, tak proste idem a urobím to počas obeda. Určite ty máš na to čas. Povedzme si, keď sedíš na tej káve dvakrát po pol hodine, myslíš si, že by si nemal čas tú jednu pol hodinu obetovať tomu, aby si sa išiel prejsť? To je prvá vec, kedy to môžeš urobiť. Vtedy to preferujem ja urobiť. Druhá vec je, že môžeš to urobiť ráno. Ešte pred tým, pred robotou. Proste 10-15 minút. Myslíš, že to je tak strašne veľa času? Vôbec. Zoberieš sa, obuješ sa, nemusíš sa ani umývať, ešte nič. Proste pred tým pekne prejdeš sa, krásne, prechádzka jedným smerom, prechádzka druhým smerom a bum, máš to urobené. Alebo potom večer, keď ideš z roboty, odchodíš si nejaké tie kroky a máš to za sebou. Takže čas sa dá nájsť. Na začiatok je veľmi dôležité si nastaviť ten cieľ, koľko toho kardia chceš urobiť, aby si to vedel rozdeliť. Lebo keď potrebuješ, dáš si cieľ, že potrebuješ urobiť, dajme tomu 10 000 krokov a na obed spravíš 2000 krokov, no tak to budeš musieť ešte niekde vtesnať. Alebo budeš musieť na ten obed urobiť viacej. A tak ďalej, takže daj si realistický cieľ, nastav si to a potom si to takto rozkúskuj počas dňa, keď máš čas. Takto to robím ja a veľmi mi to vyhovuje. A ani sa nenazdáš a máš tie kroky splnené. Počkaj, idem dole, lebo tu fučí ako... A ešte ďalšia vec je, ktorá ti môže pomôcť, lebo už sa budem opakovať zasa, chôdza je pre mňa jeden z najlepších spôsobov kardia. Ja proste milujem chodiť. Ja som asi v minulom živote bol, neviem, voľaký maratónsky chodec a chodil som na veľké vzdialenosti. A teda do toho môžeš kľudne zarátať. Ďalšia vec, že ideš do roboty
pešo a z roboty, že ideš pešo. Ak to máš veľmi ďaleko, tak napríklad ideš iba dve zastávky pešo a dve zastávky naspäť pôjdeš pešo. A proste takto si nazbieraš celú tú aktivitu a kardio máš hotové. No, pozri sa, a je to zábava. Kde zbadaš takúto krásnu prírodu? Ja viem, že v meste sú iba budovy, ale aj vždycky to je lepšie ako nič. A ako som hovoril v minulom videu o tom, či máš spomalený metabolizmus. Vieš čo, ja osobne nechcem mať spomalené nohy. Lebo mám veľmi rýchle ruky, ale nechcem mať spomalené nohy, tak preto robím kardio. Ak nevieš, čo to znamená, tak si pozri to video, tam ti to všetko vysvetlí, že či máš spomalený metabolizmus, alebo nie. Ale skôr ti poviem, že spomalený metabolizmus nemáš. Takže, ak sa ti toto video páčilo, tak choď na svoje kardio, hoď tam like, share, comment, cvič bicák a vidíme sa v ďalšom videu. Čus!